A to boli? No, tak tie tabuľky presunte o rok dopredu, mne je to jedno. Roku? Ona si čo myslí, že je jediná kandidátka na šéfku? Kuto? Dobre, pozri sa. To je kráľa. Prosím vás, milosila, mohli by ste prestať telefonovať? Vyšetrujeme vášho syna. Neviem sa sústrediť. Ďakujem. Dobre, o chvíľučku ti zavol. A taký debilný doktor. Dobre, pa, moje. No, tak čo je zas ním? Akože zas? Teraz mal chrípku, ako ja neviem, čo mu furt je. Peťo, simuluješ? Máte v škole nejakú písomku? Chceš sa jej vyhnúť? Ako chápete, človek nemôže furt behať po lekároch, je máme aj robotu a... Áno, to chápeme, ale v tomto prípade by sme mohli počúvať vášho syna, má vysoký tlak. Dobre, takže takto. Peter, okamžite prestan s tým divadielkom. Páni lekári ti povedia, že ti nič nie je. No. Hej. Čo? No. Tak toto na nič rozhodne nevyzerá. No. Prezah, krvné vyšetrenie, spravíme aj sono a zožete niekoho, kto to upráce. Maja! Dobre, takže pokiaľ ho budete vyšetrovať, tak si môžem v pokoji zavolať. Neskutočné. Lepšie ti trošku. To výsev sa mi vôbec nepáči. Vyzerá to hrozne. Peťko si však? Peťko, toto ťa bolí? Toto? A ťa to skôr tak štípe, no. Alebo páli ťa to? Ale... Neviem, asi páli. Páli. A nebol si sa hrať vonku v poslednom čase? Vysoká tráva, alebo v lese? Alebo si sa neporezal na niečom? Hrdzavom? Nie. Nôž, klinec? Nie. To čertá. Čo to môže byť? Neviem, takže v krvi nič nie. Nie, krv nič. Čistá. Nie. V bruchu sono bolo. Sono je čisté, čiže... Skúsili sme aj... Prepáčte, už som tu. Tak čo, môžem ísť domov, dať mu nejaký liek? No, milostivá, nevieme, aký liek. Ako to veď, vy ste lekári. Oh, Neličko, môj strachničko, opatrnú dušičko, by som nevyfackal tvoju mamičku. Prosím? Nič, modlil som sa. Takto, nevieme, čo je vážnu synovi, ale vyzerá to tak, že je to niečo veľmi vážne. Dobre, prosím vás, klame, simuluje. Hento, čo má na rukách, to môže byť. Odvíľa. Prezádržte ho. Čo je? Už je dobré. Preboha, čo je s ním, Peťko? Chcete? Bleskem. Vybavím. Neboj sa. Už je dobré.